Viem, čaute, tie kuka, vítajte pri ďalšom challenge. Takže dneska je piatok a pripravili sme si najextrémnejší challenge zatiaľ. Ako ste mohli vidieť túto lietajúcu geblu, je tu so mnou Peťo Populár zo Shy Chickens. Ahojte všetci, zdravím vás. Môžete ho poznať buď zo Shy Chickens, alebo z Dana Dreva, čo bol najlegendárnejší Harry Potter dubovaný po slovensky. Ešte z jedného porna by ste ho mohli poznať. Holky z našej školky 3. Takže Peťo už tento challenge robil dvakrát a mal dokonca už raz najpalivejšiu papričku na svete. Už nikdy viac. Ako to dopadlo? Veľmi neslávne. Dopadlo to mimoriadne zle. Zgrcal som sa aj s mojimi kamarátmi, sme sa zgrcali. A to, čo ideme teraz jesť, to sme už takisto jedli pred kramármi a to sme tam celé ogrcali. A asi väčšiu fyzickú bolesť som nikdy v živote nezažil. Takže sa teším na to dneska. To je Trinidad Scorpion Batch Taylor. Je to druhá najpalivejšia chili paprička na svete, má 1,5 milióna scovilových jednotiek a je to fakt hrozné. Je v sušenom stave, je to z e-shopu seminkachili.cz, výborný e-shop. S***ná reklama. No a ideme si to dať. Musím ísť nižšie, ty si malý človek, ty kokos. Ne, ty môžeš hore. Na špička, hej, ty boj... Alebo daj sa na kolena. Bojkoter. Hej, to počkaj. Takže, čo sa nám môže stať? Tak z tohto určite nemôžeme zomrieť, akurát ja mám hrozne napuchnuté hrdlo, či ja sa bojím, že mne ešte viac napuchne, takže Antolska je tu nemocnica. Hej, ja mám vytočenú 112 na mobile, dobre. No a bude to hrozne štípať, bude nás štípať nos, celá Eustachová trubica, všetky dutiny nás budú štípať. No a ide o to, že ak si dáme mlieko do nejakých 5 sekúnd, tak by to nemalo byť až také hrozné, lenže my si to mlieko nedáme do 5 sekúnd. Hovor o sebe, OK? Nie. Ja ti to mlieko nedám, gustám proste. Pre istotu sme kúpili na Nuki, ale kým sme začali natáčať, tak sa z toho stalo toto. Polnotučné mlieko. Po tomto challenge už nemôžete povedať, že nie je to žiadny extrém. Viem, že minulé 3 challenge boli také pohodičkovejšie, ale toto povedete, že to je extrém, ja viem, kde bývate a prídem tam a strčím vám to do ucha. Aj v uchu to pálí. Presne tak. Inak všimol si, že sme sa všetci zladili do čierneho. Raz, dva, tri. Takúto malú nedáme, lebo nie sme proste sračky. Dáme dve také priemerné. Furt hovor o sebe, kámo, ty akože nesedíš. Dve priemerné. Koko, však to je zošuverené, jak tvoj pes. Má šarpeja, ne? 3, 2, 1. Do p***. Kokos. Môžem? A kto to vypal? Tam na podlahe mi to jedno. That's the big milk. Kokos, mne horia pery. Mne jazyk a pod nebe. Ah.
Nekúkaj mi na prdel, okej? Okay? Mi kúkaj na prdel! Ty máš hrozne chlpatú riť. To je dolný chrbát, okej? Okay? To je dolný chrbát! Dobrý pán Populár, čo si myslíte o slovenskej politike? Počkaj. Dobre, tak už sme sa vykloktali, čo najviac sa dá, ale ja mám napuchnuté pery stále. Aha, ty kokozak, opár to mám. Peťo, tuto má ešte ďalšie mlieko. Asi prešlo 25 minút, odkedy sme to zjedli. A už sa to dá, len mám pocit, ako keby som mal v bruchu, teda v žalúdku, obrovský šúter a je to hrozne nepríjemné. Ale podľa mňa to je z toho mlieka skorej ako z tej papričky. Lebo som za krátky čas vypil celé mlieko a to není dobré. Dobre, tak ideme to vytyčkovať v lese, aby sme potom nemali také problémy pri tom, keď to pôjde von. Nájdi si svoje romantické miestečko. Neviem si dávať prsi do kruku. Prečo ne? Na to som moc veľká slečinka. Raz keď sa to naučíš, tak to budeš furt. Vidím na tebe, ty kokos, každé druhé video. Dubstep. A ty z toho sa robí na detskom ihrisku, okej? Okay? Jesus. OK, takže to bola druhá najpalivejšia paprička na svete. Tak ako bolo to naozaj zle, ale asi po 10 minútach už to bolo relatívne v poriadku, pretože sme si hneď dali mlieko, čo sme najskôr nechceli, ale ja som sa teda bál, pretože mám faringitidu, že sa tam niečo porobí zle a Gogo je srač, takže... Hej, no a srač je ten, kto by si tú papričku nedal, takže... To je pravda, Gogo nie je srač. Ja som iba taký stredný srač. Gogo je polosrač. Presne, polosrač je to správne slovo. Nepalilo to ani tak moc pri grcaní, čo ma veľmi prekvapilo. Snáď už nikdy viac. Po tretíkrát. Hej. Ešte teraz mám na tom nose, ty kokos toho. Nezlo mi tu ventilátor, ty čo s ním robíš? Neviem, je dobrý ten ventilátor. Tak díky, že ste si pozreli toto video, dúfam, že oceníte, čo sme spravili. Ja by som to bez toho, aby som robil YouTube, neurobil v živote. Nemám inšpiráciu to spraviť normálne, nač by to normálny človek urobil. Ale tak určite ste mali aspoň miernu zábavu na tom, jak sme sa dusili. Takže, ak sa video páčilo, dajte like, ak nie, tak nie. A uvidím sa na budúce. Čaute. Váša! Nezabudnite pozrieť Chai Chickens. Áno! Máš ten share, daj mi tých 20 €.